Alina! Patron. Alina! Je to Patron. A ide se. Ste prekliaté. Mne neutečiete. Ty pasorka! Prečo si im dovolila ujsť? Ale Patron, veď viete, že to dievča má čertovskú dušu. A ty mizerný Vlázon, si jej pomohol na úteku, však na budúce ťa zabijem. Nie! Ty, buď ticho a nezavadaj mi! Tu máš, darebák! Tu máš! Nie! Tu máš! Tu máš! Nie! Tu máš! Nie, Patron! Nie, Patron! Nežni odtiaľ to! Alvaro, prestaň s tým, nebyť ho u mojho chlapca, prosím ťa. Á, tak už ste sa objavili. Spravili ste dobre, pretože by som vás aj tak našiel. Prosím, pre všetko, čo ti je sveté, dovoľ nám odtiaľ to odísť. Ty si zavri ústa! A nech ti nikdy viac nenapadne, že chceš utiecť, pretože na budúce si to za teba odskáče tvoja matka, rozumieš? Nie, mama. Prestaň. Počula si! Mama! Mama! Prekliaty Alvaro Montellano. Ty ani netušíš, čo sa ti môže stať. Jedného dňa si na mňa ešte spomenieš. Gaspar. Flor. Gaspar. Synček. Synček, Gaspar. Čo ti to spravil? Synček môj. Flor, pomôž mi. Chápem, prečo neprišiel váš šéf. O niekoľko mesiacov neskôr. Predpokladám, že ste počuli, že moje vzťahy s políciou boli vždy na dobrej úrovni. Dovolíte mi prevziať kontrolu nad touto oblasťou a ja vás za to odmením istou čiastkou. Čo poviete na toto? Čo je táto? Nie, na čo? Aby boli muži výkonnejší. Táto je na spanie. A táto proti bolesti hlavy. Táto druhá je na žalúdok. A teraz mi to zopakuj. Táto tu je na spánok, táto proti bolesti hlavy. Mm-hmm. Táto zasa na žalúdok a táto, aby boli muži výkonnejší. Vidíš? Už sa v nich začínam vyznať. Dobre. V poriadku, dievča. Nie! Nie! Toho sa nedotýkaj. Prečo? Obsahuje to... Čo? Čo v tom je? Nepýtaj sa ma. Nikdy viac. Sa toho už neopováš dotknúť. Počula si ma? Áno. Nikdy! Srdečne ti blahoželám, brače. No, ďakujem. Konečne si získal titul a s ním aj vyznamenanie. Toľko námahy mi stálo za to. Nechceš zostať na oslave? Nie, nie. Ďakujem. Necítim sa dobre. No čo už, vy sa zabávajte. Toto je mimoriadna príležitosť. Vieš čo? Rodičia by boli na teba hrdí. Áno, Braček. Práve dnes som na nich veľa myslel.
Ale nebudeme smutní však. Máš pravdu. Želám ti veľa šťastia. Vážení, dobre sa dnes bavte. Majte sa. Seniori inžinieri? Áno, kapitán. Ide sa oslavovať. Petinka. Čo sa stalo, Gaspar? Flor. Čo myslíš? Aký mám pre teba darček? Ukáž mi ho. O, nie. No tak. O? Čo je to? No, pozri sa. Ten psík je rozkošný. Je pre mňa? Áno. Ďakujem. Priniesol som ti ho, aby ťa tu ochraňoval, až kým sa nevráti. Kým sa nevráti? Že odkiaľ? Kam chceš ísť? Idem si hľadať prácu. Chcem zarábať veľa peňazí, aby som ti mohol kúpiť šaty a topánky. No, Gaspar, nechcem, aby si odišiel. Si môj jediný priateľ. Veľmi mi budeš chýbať. Aj ty mi budeš veľmi chýbať. Ale ja sa vrátim. To ti sľubujem. Ako dobre, že môžeš odtiaľto odísť. Nebudeš musieť viac znášať krutosti Alvara Montejana. A ako ho budeš volať? Neviem. No, ukáž sa, ňuváčik máš ako... Ako čo? Napríklad taký Tonky. Páči sa ti to? Áno, páči sa mi. Tonky. Tonky. No tak, Tonky. Tonky. No chod. Poslúchaj, Petinku, Tonky. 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 Tonky, dávaj pozor. O 2 roky neskôr. No, chyť to! Vzadu je ďalší raziny! Potrebujú nosidla! Čo je tomu chlapcovi? Má viaceré pomlieždenie. Odnes ho dostanú. Ako vyzerá ten most? Máme problémy, most sa zrútil a potrebujeme pomoc. Cezár! Cezár! Áno, kapitán. Ty pôjdeš so mnou. Pokoj, pomaly, chlapi. Každému z vás sa ujde. Nastupte si jeden po druhom. Vytvorte jeden rad. Vy si pohnite. Čo sa deje? Hovor. Senior, je tu veľa mŕtvych a ťažko ranených. To mi zaplavilo. Potrebujeme nosidlá a lekárskú pomoc. Senior, máme ďalej pátrať po nezvestných v zaplavenej zóne? Áno. Alina. Kapitán. Zavalilo ženu s dieťaťom. Poďme. Pomoc! Pomoc, prosím vás, pomôžte mi! Pomôžte mi, potrebujem pomoc! Pomoc, prosím vás, pomôžte mi! Pomôžte mi, prosím, som tu zavalená s dieťaťom! Zadiaľ to! Tu je to! Ach, ďaká Bohu! Už som sa bála, pokojne, že tu zomrieme. Len ešte, pokojne. Trochu doľava! Stačí? Dobre, dobre. Opatrne! Dávajte pozor na moje dieťa, prosím vás! Držte ho! Nepúšťajte ho z rúk! Opatrne! O, môj synček! Ďaká! A tu sa znovu potvrdila statočnosť našej armády, ktorá je príkladom sily a solidarity s ľuďmi, ktorých postihlo toto prírodné nešťastie. Mladí príslušníci armády pomáhajú stavať v postihnutej oblasti príbytky, ktoré budú ešte dlho slúžiť obyvateľom zaplavenej dediny. Ďakujem, svätá panna, že budem môcť vidieť moju mamu. Utekaj, Tonky! To je postup, kapitán. Takže kapitán Emilio Valtiera del Castillo. No, čo ty na to? Nemožno poprieť, že ten Emilio má nielen šťastie so ženami, ale teraz ho dokonca povýšili aj na prvého kapitána. Dobre, ale musíš uznať, že Emilio si to zaslúžil.
Veď vieš, čo všetko urobilo. Pomáha ľuďom, ktorým zaplavilo príbytky, pomáha stavať miestne školy. Na oveľa viac, braček, patrí mu to. Máš pravdu. Je to náš hrdina. Takže odteraz, poručík Via Senior, budeme salutovať kapitánovi Emiliovi Valtierovi del Castillo. Blahoželám ti, braček. Ďakujem. Som na teba veľmi hrdý. Toto je môj darček za všetko, čo si dokázal. Myslím si, že sa podobá na kapitána Valtieru. Ďakujem pekne, braček. Stále takto kašleš? Nebol si s tým u lekára? Áno, bol som. Ale nevie, aký prekliatý vírus. Urobil mi nejaké rozbory, akým neprídu výsledky. Musím vraj dobre jesť a chodiť veľa na čerstvý vzduch. To je všetko. Tak urobíš, čo ti lekár povedal. Neboj sa o mňa, braček. Vždy to tak bolo. Od malička som bol chorľavý. To je pravda. Musíš si dávať pozor. Dobre, idem si oddychnúť. Večer pôjdem s kamošmi oslaviť moje povýšenie. Berieš so sebou Telmu? Nie. Tam, kam ideme, ženy nemajú prístup. Vieš, braček, tento obraz je cennejší ako všetky vyznamenania. Ďakujem ti, Angel. Moja mama neurobila nič zlé, Toky. Pred 2 rokmi ju sem otec priviedol a na silu ju tu drží. A aj keď si to Alvaro Montellano nechce priznať, je to môj otec. No tak ideme. Má dobre. Je tak trochu smutná, ale inak je zdravá. Adela ti posiela v košíku plnené šatôčky. Ďakujem, Rosita. Ďakujem, že si mojou priateľkou. Poď, Tonky, ideme. Keď ma zbadala, okamžite utekla. V poriadku, Sergio. Ako vidím, ani tie 2 roky nestačili na to, aby sme ich oddelili. Tá hnusoba nerešpektuje moje príkazy. Bude musieť byť na ni tvrdší. Aj na tú hlúpu bosorku. Vravia, že Luba sa k nej správa zle. Tak by sa k nej mali správať všetci. Ale nie je to tak, patrón. Dozvedel som sa, že v dedine ju majú všetci radi. A vraj ju volajú Flor. Vráť sa k práci, Sergio, vybavím to.